tretia? Ako tatko schudol. Tatko, prečo si taký tučný? Ja a tučný? Veď ja som najkrajší muž v tomto meste. Všetky ženy sa za ním otáčajú. Poď, makaj, cvič, ty tlsté prasa. Nechceš koláčik? Ideme do posilovne. Nastup do auta. Odchádzame do mesta. Šup, šup. Daj mi pokoj. Prečo to tak trasie? Duríci. Spomal, zabiješ nás. Pomoc! Mama, kde je táto? Tá tučná svinia nám ušla. No počkaj, nech si ma neželá, keď ho chytím. Why are you running? Mami, už to trochu preháňaš. Pozri, ako vyzeráš. What the hell? Oh my God, no way, Kde si bol? Zase si žral? Pozri sa, ako si zase vybral. Ty tučná svinia. Ja som nechcel. Ja ti dám, že si nechcel. Určite dám like a subscribe.